iba učiteľ. Vlastne, asi nie iba. Lebo ja chcem robiť všetko preto, aby sa tento môj sen stal realitou. A keď to raz príde, moja profesia, povolanie učiteľa sa už nebude vyslovovať v spojení so slovom hanba. Prečo je v školstve tak málo mužov, že deti nás oslovujú pani učiteľka? Prečo? Radšej by sme učili! Kým nebudeme poznať jasné odpovede, kolegyne a kolegovia. Držíme! Držíme! Kolegyne, som hrdý na vás, že sa nebojíme a ukážeme, ako môže vyzerať občianska iniciatíva. A som hrdý na vás, áno, keď tu zazneli slova, že radšej by sme učili, mal som zimomriavky, pretože to je to, čo by som teraz radšej robil. Vlastne dnes sú polročné prázdniny, napriek tomu ďakujem všetkým, že ste v takom množstve prišli. Nás to nejde! Bez nás to nejde!